Vítam vás na kanále My Breaking. Na tomto kanále si budeme rozbíjať, lámať, ničiť veci. Tak dneska sa postavia dva šéfovia proti sebe a to je Samsung versus Nokia. Tak títo dvaja sa podrobia testami, ktoré mobil je silnejší. Tak uvidíme. Vstúpam na kopec. Uvidíme sa, keď tam budem. Takže sme tu. Prvý test. Shodíme ho odtiaľto. A začína Samsung. Dobre, kryt odletel. Nič, iba kryt odletel. Teraz Nokia. Tiež nič. Druhý test. Test obrazovky. A začína Nokia. Nič. Teraz Samsung. Nič. A teraz nožíkom. Tak nožičkom trošku škrabance. Ale len škrabance. Nokia. Tiež len škrabance. Tretí test. Že či sa rozbije táto tu horná časť. Že nič. Nokia. Nič. Štvrtý test. Čo sa stane, keď odtiaľ hodíme a otvorené? Tam sa niečo stalo. Teraz Nokia. Tam asi nič. Tak Samsungu sa nič nespadlo. Nerozbilo, iba kryt sa dobre. A Nokia taktiež, iba ona karta vypadla. Piatý test, a čo mám najradšej? Hádzanie! Tam sa nič nestalo. Nič proste. Ani tam sa nič nestalo. Nič proste, pozerajte si, ako všikujú. Ale kamarátka stena vždy pomôže, však? Áno. Tak prvej Nokia sa ide zoznámiť s kamarátkou stenou. Nothing. A teraz Samsung. Nič. V tomto prípade musíme použiť celú silu. Nič, len tuto odpadlo.
Nokia sa nám začína rozpadávať. Aha. Už to skoro nedrží. Tak to ešte raz hodím. Už aj Samsung začal. Posledný krát to hodím o zem. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Pozerajte, Nokia už skonáva. A Samsung to už tiež pozerajte. Ale víťaz je Samsung! Dobre, toto by malo byť všetko pre toto video. Ak sa vám páčilo, tak dajte like. Čau.